A kde tam na Slovensku, to je moje nové video, to by som spával niečo okolo Philippines, čo sa tam stalo. 283 ľudí zomrelo, stovky chýbajú tam, a nejaké tam lokácii Filipinách, na Filipinách. Hrozné, čo stalo tam. Ďalšia katastrofa. A katastrofy budú viac po svete. No je to hrozné, čo sa stáva vo svete teraz práve. Veľa katastrofy, teraz tam v Syrii vojna. Ešte nie je vojna tam, ale tá, neviem či viete, tam rakety, protiraketové základne tam budujú Američania, Patriot, príčine stane vojna o niečo, to musia sa brániť Turecko. Veľa vecí sa stávajú vo svete, je to hrozné, čo sa stáva. Urobil som po anglicky video pre filipínskych ľudí, ako by sa mohli ochrániť pred takými katastrofami v budúcnosti. Najlepšia ochrana je dôverovať Bohu a modliť sa pre ochranu a hlavne skryť sa pred takými katastrofami, hľadať nejaké miesto sa skryť, nejde práve tam dostať a trpieť preto. Takže ako Biblia hovorí tiež nejakú múdrosť, keď vidíte nejaké nebezpečie, skryjte sa a nie múdry, lepšie by som povedal, múdry muž skryje sa, keď vidí nebezpečie, ale pochabí zostane tam na tom mieste a trpí z toho. Trpí preto. No ja som to tam povedal. Môj. Musím viac rozprávať s mojou mamou a musím rozprávať s mojimi rodičmi a s každým. A to vám nezabudem po slovensky. Viem, ako sa povie po anglicky, neviem po slovensky, ako sa povie. Nemám problém s tým. Som rád, že viem po anglicky, lebo môžem komunikovať s ľuďmi po celom svete. By som vám doporučoval, aby ste sa poučili po anglicky všetci tam, čo ste na Slovensku. Je to veľká výhoda, lebo môžete komunikovať s ľuďmi okolo sveta. Všade rozprávajú ľudí takmer po anglicky. Keď robím po anglicky video pre filipínskych ľudí, tam veľa ľudia rozpráva po anglicky, ale v Číne tiež, v Japonsku. Všade, Je to veľká výhoda, že viem po anglicky a som rád, že viem. Moja žena ma tlačila tu ešte sa učiť po francúzsky, oh my god, môj Bože. Tu, neviem, či viete, tu, kde žijem, v Quebecu, v Montreali, veľa ľudí rozpráva po anglicky, tak 50-50, polovica. A mám taký problém tu niekedy nájsť tú prácu, lebo neviem po francúzsky, veľa spoločností hľadajú ľudí, ktorí rozprávajú po francúzsky. Ja som išiel aj do školy a môj Bože.
francúzština, to je veľmi, to je ťažšie sa učiť ako po anglicky. Niečo poviete po anglicky 3 slova, po francúzsky musíte povedať 5, ak nie viac. Jo? A stále nájdem prácu, idem po anglicky, lebo tu sú aj anglické spoločnosti. A som našiel predtým, robil som. Teraz momentálne nerobím nejakú spoločnosť, ale hrajem a mám peniaze tam. Mám pláne na druhý rok si nájsť nejakú prácu. Tiež pravdepodobne budem zaneprázdnený so skupinou. Mám pláne urobiť, nájsť nejakú lepšiu skupinu. Ja sa nezdávam na to, čo chcem urobiť v budúcnosti. Chcel by som nejaký nahrávací zmluvu alebo niečo v budúcnosti, práve preto robím viac piesní a videá okolo toho a chcel by som dať čo viac urobiť v živote. Niečo, čo robím, teraz mám príležitosť, lebo nerobím pre spoločnosť. A keby som možno si nájdem prácu, neviem, možno. Mám aj som si urobil na ten zvyšný vozík mám povolenie. Kľudne by som mohol mať okolo od 13 do 20 dolárov za hodinu. Možno v januári budem hľadať prácu. Dokonca z nejaké agencie mi volali asi minulý týždeň nevolali to robiť. A som aj nevolal späť. Som s tým agenciami ale teraz som aj nevolil, že nič. Ja chcem teraz viac sa robiť videá, viac chcem komponovať piesne, mám nejaké plány, možno v januári budem mať prácu. Ticho. Nehovorte mojej ženi, že som nevolal späť do agencie. To chcem povedať. Peniaze nie je všetko, ale to čo? Peniaze prídu, mám iné plány. Vidíme, ak čo bude. Nezdávam sa na hudbu, čo stále robím. A práve preto robím toto video, chcem som povedal, to Philippines. Ľúto spravím, čo sa stalo tam, čo môžeme robiť, že? Žijeme v takých časoch. Neviem, koľko už správam, že prevyšším 15 minút. Nič, urobím nové video tiež po anglicky, vo vyššej definícii od Vianoce, čo som urobil pieseň. Robil som nejaké maličké zmeny tam, nejakú pieseň pre Vianoce, nie je to nejaké, neviem, či to je veľká pieseň, nie, ale toto je jedno, čo keď bude hit, a keď nebude hit, nebude hit, to je jedno, nie, to čo. Nemusí každá moja pieseň byť hit, niečo také, nie. Neviem, koľko rozprávam už, dúfam, že som neprevyšil video. Prajem všetko vám tam najlepšie na Slovensku a majte sa pekne. Robím skoro nové video vo vyššej definícii, kontrolujte si. Čaute tam na Slovensku, majte sa pekne a veselé Vianoce a šťastný nový rok. Prajem všetkým. Čau.